Takže čet. Toto videjko by som si chcel s vami dokúkať dnes. A podľa toho videjka robíme túto myšlenkovú mapu, ktorú dám k dispozícii pre všetkých podporovateľov na náš Discord. Lukas, hneď sa k tebe dostanem. Pre, keby niekto z vás chcel streamovať, tak je tu veľa dobrých vecí, z ktorých som sa ja strašne dlho veľa, veľa poučil napríklad naučte sa hovoriť, to mi doteraz nejde, preto to je červený. Za zbytočné dlhé úvody ja som mal pol až tri štvrte hodinové, iba to, ten kandál na začiatku, vieš. A za tieto všetky veci som zistil veľa, veľa vecí, ktoré sa dá zlepšiť, hej. Vzhľad postupne, nejaký ten postoj na streame, že čo chceš dať tým ľuďom, pravidelný rozvrh a tak ďalej, že musíš fakt streamovať reálne, uh, musíš fakt streamovať uh, pravidelne, vždy končiť s uh, stream raidom, vždy končiť stream s raidom, alebo raidom, to je dobre. A tak ďalej. Fakt, sú tu dobré veci, sú tu veľa príkladov, tie veci som vám poprepájal šipkami a tak ďalej a celý tento dokument by som vám dal k dispozícii, keď ho dorobím, len ho potrebujem dorobiť, hej. Uh, hej, streamovací software, ako vypnúť len zvuk alertov, hej, keď napríklad vás niekto rašne, keď je tvár Twitchu, to som mal všetko napríklad toto pripravené, toto napríklad myslím, že môžem dať zeleným, myslím, že toto som mal všetko, pripravené. Vypnúť follower only chat. Vypnite follower only chat. OK, to mám tiež správne. Je to, čo, čo to je? To, je, to sú rady, rady, k Twitchu, ako streamovať, čo robiť, čo nerobiť. Fakt do detailu rozobraté. Je to fakt super. Čauko, Skotos. I čo dnes dobrá nalada? Marfen, ja ešte spím, takže neviem, či ti môžem povedať, čo je dobrá nalada. Ako sa máš ty, čo sa ti si masniček. Ešte raz, a čítaj to Golf with your friend tak to bude, ako prebiehať, keď si budem chcieť... Počkaj, ešte, počkaj, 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 počkaj. ešte raz, Miška. Čiže Wolfik, ja aj takto, nerobil som nikdy takéto niečo u Niky, takže neviem, že Jigsaw Info, nie, je pohode Wolfik, pohode. YouTube to kedy si dovoľoval, napríklad náš naša Pepe Liga CSGO turnaj, myslím, tá bola prvá, nie, Pro Liga bola prvá, tak tá je úplne bez problémov na YouTube. A tá sa dal, no ale už tia, tie ďalšie sa dajú len uploadnúť možno s Twitchom, že vlastne nenahráš to z YouTube, ale cez nejaké API to nahráš, ako nové video na YouTube. Cez ako API to nahráš. Kto neviete, čo je API, tak to je v podstate... To, že je YouTube, tak to si predstavte nejaký server. A to, že vy ste v browseri, to je iba jeden spôsob komunikácie s tým. A druhý spôsob komunikácie, že ešte komunikuje počítač s ním, že vlastne posiela tzv. dotazy, čo vy robíte, čo vás browser robí na pozadí v podstate. A že keď to idete tou druhou cestou, tou tou, do, do ktorej sa nedostane hocikdo, tak... Tam možno ide nahrávať 12 hodín. Čiže keby to možno tam uploadnúť z Twitchu, tak sa to uploadne. Ale už to video, už to video uh, nenahrám osobne na žiadny inčenov, čož nechcem, ale to je teraz jedno. Takže preto to aj, aj keď si všimnete, tak aj... Uh, alebo myslím, že to už neuchováva. Lebo teraz keď sa zamyslím, ak ste zachytili, čo ste zachytili, to každý zachytil opatou uh, Subaton, tak opat, opatou Subaton, tak opat... Um, zabudol prvý stream vypnúť po 12 hodinách, nechal to dlhšie a preto nemá záznam z prvého, z prvého, úplne prvého streamu. Prečo? Lebo ho nehal bežať viac ako 12 hodín, vypol ho, vypol ho a YouTube viac ako 12 hodín to ja uchovávať nebudem, No, a vriti, hej. Preto proste teraz, keď, kedy si boli fakt ako, že čo viem, že 24 hodinový e, padať, padanie snehu, hej, 100 hodinové padanie snehu, teraz nájdete 10 hodinový, hej. Už nenájdete viac menej viac, pretože tu YouTube začal rušiť. Takže takto. Ešte raz čítaj to Golf with your friend. Ja to volám Golf with your enemies. I know who you are. You are my enemy. My enemy. Ja ťa poznám z YouTube reakcie na zítrové reakcie hororov. Tuším aj gratulovať na roli tvojim. Áno, Lukáš, áno, áno. Ďakujem krásne. A veľmi si vážim, že si prišiel z YouTube. Neviem, či, či ťa bude Twitch baviť, lebo Twitch je naozaj špecifická vec. Není to proste YouTube verzia 2. Je to naozaj niečo úplne o inom. Takže uh, mm, si ťa veľmi vážim, že si prišiel z YouTube. A tak v rámci možnosti písal som do 3. Do rána bakalárko no a chvíľku do roboty. Dnešok Márošku. Tomáš, štve, že musíš ísť do roboty. Odpovieš mi konečne, prosím, Miška, otázku som... Ja som tam nevidel otáznik v tej tvojej vete. Tak hlavne do bakalárku do treci. O čom robíš bakalárku? Za chvíľku do roboty. Pekla. Co to je? Aha, good. Ako na Twitch 2021? No, ono to vyšlo 2021, ale ako ten Twitch sa nemení tak rýchlo, hej. Kiež by, kiež by sa ten Twitch menil tak rýchlo, kiež by sa ten Twitch menil tak rýchlo, že by som mohol povedať, že toto není pravda. Ale ako opatov subatón. Kačabatka, hoj krásne ránko, čau. Neprosím, tú písničku mi nepripomínej. Ja som to teda spoznal z YouTube, no ja som rád. Som s aj s raňajkami. Šipek, neprovokuj. Šipek, ideme kúkať Jupika, tešiť sa? Tak tu si prehodíme ale reakčnú scénu. Ale hudbu si necháme. Hudbu si necháme. Máme ránko. Hudbu necháme. Takže neviem, kde sme skončili. Tu máme ešte trochu cukru, kde brať divákov, posúvanie hraníc, bonus, nápady na obsah, bonus po bonuse a part 10 nevieme, čo je. Čiže ešte nám chýba polka, polka z, jeho, z jeho... Tohto mám chýba ešte. Presne. A videa IT? Z videa IT? Hej, to fakt. Čiže tá kvalita bola hrozná. Inovatívne diagnostické a terapeutické metódy v onkológii. Prosím vás, ja zaznám, pripomente mi, čo je onkológia, len pre, len preť s Tak už aj idem predal, Mišo, prosím ťa, prestaň. Dáme si to rýchlejšie. Potrebujem to dokončiť. Ten goal with your enemies. Tak to bude, ako prebiehať, keď si budem chcieť zahrať. Normálne sa pripoješ na Discord a budeme spolu volať. Strašne sa mi zapáčil tvoj humor. Tak za to Marfena ja nemôžem. Za to, to ďakuj pánu Bohu alebo mojim rodičom. Za to v tom som ja úplne nevinný a jednu vec ešte musím spraviť čet, lebo ma asi porazí. Zase tie čety nezobrazuje, nezobrazuje beže v tých četoch. Tak. A teraz reakciu. Napíšte niečo, prosím. Tak, už sú tam beže. Zase ste tam nemali beže do pekla. Tak, už to je hotovka. Hotovenku. Tak, Marfen má beč, dobre. Lebo tam neboli tam beče, iba mena. Zemiak. Takže Marfen, za, za môj humor nemôžem, každopádne som rád, ale nemôžem za ňu, pretože ja som si ho nedal. Dobre, pome ne, Kde sme? 4, to je part 4. Čiže to sme kde? Tu? Vykončte stream raidom, počkaj. 30, no, A to je, i když máte jednoho diváka, prosím vás. Hlásite to z mikrofónu. Minus 13,8! To čo mám spraviť? I když máte jednoho diváka, tak vždycky končete rejdem. Vždy končíte nájazd raidom. Jo, to je, to je táto naša kapitola. Vždy končíte, vždy končíte stream raidom. Když dáte raid niekomu, kto má taký jednoho diváka, tak mu strojnásobíte počet ako diváku. Tak aspoň pozdravte, řeknete čau. Práve som dohrál, tady máš detaj, proste sem, ti to sem hodil a, a sorry, musím biežiť, ale co, jak sa daří. Keď to máte potichu, That's not my problem. That's not my problem. Ožarovanie rakoviny. Pekne. Starlab, páči sa mi. Pači sa mi. Inovatívne diagnostické a terapeutické metódy v onkologii. Páči sa mi to. Veľmi sa mi páči tvoja, bakalárka. Jak budeš ju niekedy niekde mať zavesenú, a teda to nie, nie, sú tam nejaké citlivé údaje alebo nejaké autorské práva, pokojne mi pošli odkaz a my si ju nastrieme, kúkneme. Strašne rád. Jo, ale, ale pro toho človeka je to strojnásobenie na jednu toho počtu. Jo pozráš ako byť dobrý streamer, chcem sa poučiť, chcem sa vzdelávať. Chcem sa stále, chcem sa stále non-stop vzdelávať v tom, čo, čo robím. A YouPik má v píkoch, hej, cez 100 ľudí, je napríklad starší, niekto by povedal, že na to nemá a tak ďalej, má partneráka a tak ďalej, je, je v niektorých fázach svojský alebo tak nejako, ale ja s nimi mám problém a chcem sa stále vzdelávať, non-stop. Strašne krásny príklad mám od jedného typka, ak ste vy kúkali ten TikTok, tak to pochopíte a keď nie, tak to nevadí, že nepochopíte. Um, bol nejaký, vravel typek, že bol niekde v Amerike alebo niekde, hej. A počúvajte. A tam bola nejaká prednáška o tom, ako zarábať ako nejaké aktívne príjmy, pasívne príjmy. Hej, a proste príjmy, naozaj ako naozaj prednáška, nie skem, hej, nie, nie proste tie skemy, ktoré poznáte, ale naozaj ako prednáška pre, pre, verejnosť. V prvej rade, v prvej rade, na tých prednáškach sedeli ľudia, ktorí majú tak 15-násobne väčší majetok, ako ten, čo to prednášal. To no je 15-násobne, fakt ako bohači, milionári, miliardári. Sedeli v prvej rade, mali zošit a písali si. Mali proste notes a písali si poznámky. A teraz si to porovnajte, ako by to vyzeralo, napríklad, nič proti Čechom, ako by to vyzeralo v Čechách alebo na Slovensku. Ako by to vyzeralo v Čechách alebo na Slovensku. Išiel by nejaký miliornár, miliardár na nejakú prednášku, na čo, ja už viem všetko, vy ma všetci môžete mi petý, chápeš? A tento mindset, ktorý máme, a ja ho mám tiež, lebo proste som Slovák, chcem zničiť. A preto, ne, takto, ja som zase ešte, počkaj, takto, ja som zase nikto, hej, takže ja ako keď sa kúkam na Jupika, tak ja som stále ten dosadíva z dola. Veľmi z dola, veľmi z dola, hej. Takže ako to teraz není úplne, že ja by som hovoril, že ako, ale vieš si predstaviť, čo ja viem, že by, ja neviem, nejaký top český, slovenský streamer, ale možno, hej, teraz keď, keď premyšľam, tak nejakí český slovenskí streamery, ale lenže oni skôr, podľa mňa si myslím, že oni pozerajú skôr furt tých vyšších, chápeš? Že, že, čo ja viem, neviem si predstaviť, vymyslím si, vymyslím si, že by si, ja neviem inak, či toto nekúkal Peter, teraz teraz mu nechcem Petrovi kryúdiť, ale chápeš, predstavte si, že by si, čo ja viem, Peter ako Checkout pozrel video od človeka, ktorý je ďaleko, ďaleko číslami menší, alebo číslami dosahov, mocou, hej, povednujte si to ako chcete, ale že by sa proste vzdelával od, m, od menších, Chápeš? Nie od väčších. Chápete? Venzo, zahoj, krásny večer. Krásne ránko prajem. Skotos, je ráno. Máš 12-hodinový stream. Je ráno. Venzo, krásne ránko prajem. Ako si sa vyspinkal, ako sa ti darí. Takže, aby ste chápali, napríklad je tento mindset toho, tento mindset toho, že my nič nepotrebujeme, my všetko vieme, my sme vo všetkom najväčší preborníci a tak ďalej. Chcem zničiť a chcem, chcem sa vzdelávať stále v tom, čo ma baví. Baví ma programovanie, počúvam podcasty o programovaní a baví ma, baví ma streamovanie, tak sa chcem zdokonávať v streamovaní. Ja mám ešte večer. Prečo Venzo? Si prišiel z práce? Alebo ako to mám chápať? Držím palcem, mne bakalárka ešte len bude čakať, keďže prváčik na výške, ale verím, že Wolfik prvák, prvák na výške najťažší. Prvák je najťažší, je to si Pretože oni majú za vás brutálne peniaze, že ste prišli na tú školu. Vy ako osoby ste tej škole teraz maximálne ukradnutí, pretože ste zatiaľ iba plebs. A potrebuje, aby sa vás pretriedili. Aby vás pretriedili od tých, ktorí sa naozaj chcú učiť, od tých, ktorí skúšajú a za vás všetkých majú peniaze. A ako na vás v prvom ročníku pretriedia, tak už v tých ostatných vás začnú chápať ako, ako živé bytosti. Hej? Ale do toho prvého ročníka, by som to ako... Tam, tam je to masaker. Tam je to masaker. To prežívam už teraz. Ja mám ešte večer, všetci, všetci dozadu ako v triede, moja trieda byla like, je v prednej lavici ostatní. Áno, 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 presne, presne bez ďak. Ale tak to zase chápeš, to sú deti, tam je puberta, uh, teda deti, nechcem ťa nazývať dieťaťom, ale chápeš, mladý, puberta, čo mi nejaký učiteľ, to školstvo je celé postavené na prd, o tom máme samostatné video, neviem, či si ho nestrihal ty, alebo strihal Rišo, si nepamätám. Ty budeš strihať teraz video, kde sme reagovali na Getrix a to bol ako, to bol výsmech, toto to, to video, normálne som dostal brain z toho videa. Takže Uh, teď som stála, som ešte mimo. A takto, tak to je lepšie, to je lepšie. Snívalo sa ti niečo pekné, nejaké, nejaké lechtivé sníčky um, Takže. No, takže tak. Takže tak. Dobre, poďme ďalej. nebojte si ničoho, nehodi na to, že objavujete noví lidi Ja vám, vám to boost nemčet. Mám vám to ako boostnúť, premyšľam. Ja vám to video boostnem a nezabudnite mi pripomenúť, že musím znova stiahnuť na minus 10 decibelových. Že podporujete proste sa navzájem, že si vás ľudí zapamatujú, což je mimochodem jedna z vecí, ktorý... Jako... Vidíš, to je true, raidom. Ľudia si vás zapamätajú. A ešte čo tam povedal? Ačkaj. Že e, niek... Znásob znásobite niekomu počet o, povedzte, čo ste robili, čo ste hráli. Tríme, že chceme, když nás zná i niekto další, tak je to samozrejme plus, pretože jednou za čas sa vám to vráti, jednou za čas niekto dá... Uh -huh. Raz za čas sa vám to vráti. Zase rejt na vás a je to proste, znáte, znáte ten pocit sami asi, pokud ste to niekdy zažili, že to je proste, že to je pozbúzení, že to je trošku vás to nakopne, zase přidávám tu energii, takže prosím vás, vždycky končete raidem. Nehledě na to, že když skončíte, vypnete stream, tak řeknete, tak já končím, čau. Tak tam ty lidi necháte a co jako tam majú dělat, jo? Pak, když už se k vám přijde podívat a, a, vy skončíte, tak na uh, najednou jako tam jsou a říkají, uh, a co teď? <laughs> co mám dělat? Mm, tetru. Bez raidu. Tam ty lidi zůstanou. A to je dôvod, prečo proste ma strašne vytáčajú veľkí slovenskí streamery. Kedy ste naposledy videli, že, rejdal, že Rez dal, niekomu raid? Kedy ste naposledy videli, že Maťo Búz dal niekomu raid? Kedy? Hej? Braním v tom niečo? Braním v tom reálne niečo? Nanúk, ahoj. Dneska si dám nanúk inak. Nič proti tebe, ale chápeš. Takže tak. Teď, jo, nechává to je za to. Prostě se chovat kolegiálně, ale ono to není jenom kolegialita, je to, je to mnohem víc, jo, je to, <coughs> má to těch rozměrů mnohem víc. Nazdar DJ, tak zároveň na sebe upozorníte, hele, někdo mu dá raid, tak A, zlá Lily, to je u nás v stream zóně. Asi taky streamer, že jo, přesně tak, a zároveň si získáváte i tohle jméno a zase i ten třeba, kdo streamuje, komu jste dali raid, tak si je všimne vás, jo, ví o vás a najednou už vás, o vás ví další člověk. Jak jsem říkal, klidně, každý stream, když vás každý stream začne sledovat o jednoho člověka navíc, máte 300 ľudí za rok. Když streamujete skoro každý den. <tým> to, to, je, dobrá teória, to je dobrá teória streamovať každý den, len to nie úplne ide streamovať každý deň. No, ty máš názor, když dá malý streamer raid nekomu veľkému, ja to radšej nedelám, připadá mi to hlúpe, ráda bych znala na to obecný názor. Myslím, ja to třeba moc neřeším, mne to nevadí, je to o tom asi hlúpe, ráda... čo, čo, čo sa spýtala ta Lili? Na... Páže, nevidím! Jaký máš názor, když dá malý streamer raid nekomu veľkému, ja to radšej nedelám, připadá mi to hloupé. No, dávať rejdy veľkým streamerom? Chápeš? Čo ja viem, mne to príde chat, halo, mne to príde úplne normálne. Vám príde, vám príde niečo zlé na to dávať rejdy veľkým streamerom? Chápeš? Že akože ideš k niekomu, kto je čo je veľký streamer? Akože bereme veľkých akože tých top tier, alebo bereme veľkých, že ktokoľvek, kto má viac divákov ako ty. Chápeš? Rez je tu 8 rokov, keď on začal nestreamovať, takmer nikto nedával rej od začiatku, nedá ani teraz. Staré obsahové veci nenaučíš, to je ako pravda, to je pravda. Tá hudba, ktorá ti hra pozadím, prehlasuje video. Jo, dáme to tichšie. To je preto, že... To je preto, že, uh... Počkaj, nie, jak to spravíme? Nie takto, počkaj, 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 počkaj. To vymyslím, vydržte. Ja to úplne vymyslím. Teraz. Hneď sa napijeme, sekundu. Proste si to video. O, počkaj, keď hrá Peak, Tak si ho aj tohle meno a zase i ten třeba do stream, komu ste dali raid, tak si všimne vás. Je to lepšie, Chris? Je to lepšie? Snažím sa, aby se musel kvôli jednému videu meniť čo najmenej veci. To si nič nerob, medicína je ťažká, tiež ma dva roky nezobrali, takže povodička, jo, to som počul, to som počul. Nie, XQC, čo s ním? Je to lepšie, ok. To je pravda. To je pravda. To je pravda. Uh šipek ohľadom toho resta, ja sa so nechcem do navážať, ale príde mi to, že neviem, Čekal to je 10 rokov a dáva rejdy. Takže starým, starého psa novým veciam mi naučíš, že mi príde od argument. Pretože myslím, že Čekal je ešte starší. Ale to je dosť špecifický streamer, takže, takže tam je ťažké rozmýšľať pri o bežných veciach. Hej, keby to bolo len preto, že... áno, keby som naozaj 100% vedel, že to je preto, že je špecifický streamer a není to preto, že nechce pomôcť iným streamerom, menším streamerom a má ich uriti. Chápeš? Keby som... Ahoj Matej, krásne ranko prajem. Ahoj, ahoj. Krásne ranko mať. Jaké prekvapenie? 12 hodín streamov však je avizovaný. Jaké prekvapenie? Ja by som tú hudbu vypol. Ako pri reakcii by sa asi patrilo, no. Dobre. OK, Chris. Není problém, reakcia by to malo byť. Když je na streamu som 5 ľudí, tak je pošlu kamkoľvek, ale väčšinou menším. Mhm. Ja neviem, ja, ja, mám, ja, mám, ja, my si píšeme s modmi, keď nám dá niekto raid, tak máme zoznam ľudí, ktorí nám dali raid a vlastne ich postupne splácame, tie raidy. Proste, keď, keď niekto z tých ľudí streamuje, tak je to najväčšia priorita a až keď nikto z tých ľudí nestreamuje, tak až v tom prípade hľadáme niekoho iného, ku komu ísť. Ahoj, Stevie, krásne, krásne ránko, Zase Zas som chcel povedať večer, krásne ráno. Dobre, čo pome. Jo, ví o vás a najednou už vás, o vás ví další človek. Jak som říkal, klidně, každý stream, když vás každý stream začne sledovať o jednoho človeka navíc, máte 300 lidí za rok. Když streamujete skoro každý den, jo. Keď máš názor, když dám malý streamer rejt nekomu veľkému, ja to radšej nedelám, připadá mi to hloupé, rád, abych znal na to obecný. Prečo mi to připadá hloupé? To ma strašne zaujíma. Ja nedávam, nedávam veľkým ľuďom, mi to čo, pre, čo, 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 prečo? Čo je na tom hlúpe? No Rez má uriti každého v tom, aká je osobnosť, takže príjemne ťažké, ako súhlasím s tebou, ale že by Rejdom mohol dávať. Jo, pšipek, ja nechcem, aby sa Rez zmenil. Ja chcem, aby bol sám sebou. Len keďže je top slovenský streamer, tak ja viem, že on to má uriti. Ja viem, že on to má uriti. Ale... Uh... Sorry, sorry, Chris, ale ti to zablokoval správu, ja ju za teba. Nie je tam masená dávka, alebo niečo. Hneď ti to prečítam. Um áno, to chápem. Neby stačilo, keby dávala rejdy. Nech je res sám sebou, nech má veci... Prečo by zmazol? Jak je tam nejaká nadávka, alebo niečo, Chris? Ale aspoň mi ju poslal, vieš? Hneď hneď, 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 Chris, nie to prečítam, sekundičku. Um, ide, ide, mi, len som chcel povedať jednu vec. On je top tier streamer. Top jednotka na Slovensku. Ide príkladom všetkým menším slovenským streamerom. Nie všetkým, ale väčšine. A potom tí ľudia sa z toho inšpirujú a berú si z neho príklad. Jasné, rest môže povedať, že mne je uprdele, že mne, mne je teda uprdele, že idem niekomu príkladom, to je ich problém. No hej, lenže to sme zase pri tom, že niekto promuje gambu a povieš, ak ja tých ľudí nenútim hrať gambu, vieš, a chápeš. No, takže... Takže tak. Je tam, že nevhodný výraz, skús to povedať inak, ja si musím pozrieť ten zoznam veci. Tak ako rest profil počkaj, tak ako sa Rest profiluje na Twitchi, Chris napísal, vymazal mu to správu, ale to tam. tak ako Rest sa profiluje na Twitchi, tak má svoju bublinku ľudí a nenetvorkuje sa s ďalšími, ale tak on je na tom tak, ako v, Čechách Vojta, si na vrchole, tak si sám, tak si sám na ňom, lebo sa bojíš niekde vzadu, že už nebudeš na vrchole, jop. A absolútne nevidím, že by tam bolo nejaké nevhodné slovo, takže netuším, prečo to zablokovalo. Absolútne vôbec to nerozumiem. Nevidím tam nič ani... Vôbec netuším, kde je tam nejaké... N netuším, netuším, kríz vôbec netuším. Nenadával som. <laughs> Reálne som nadával. Tato... ale ja som tam nenašiel nadávku, Chris, ospravedlňujem sa ti za bota. Fakt netuším, netuším. Fakt ja tam hľadám niečo, čo by, čo by sa mohol chytiť a fakt tam nič nevidím. Oh. nevhodný výraz, skús to povedať inak. Počujem ma, počkaj, počkaj. Už keď sme pri tom, ja si pozriem tie nevhodné výrazy. Job, job ten, ten strach, keď si na vrchole, by som v živote nechcel zažiť. Fakt, že by som radšej nikdy nechcel byť top, top streamer, ako niekedy sa ocitnú na vrchole. Chris, ako... Chápem. Um... toto ma fakt zaujíma. Moduly. Jak sa to volá? Nie modul. Spam filter. Link protection nie. Zbanované slova. A čo to povedal? Nevhodný výraz. Nie, vyradujeme sa slušne. Nie. Nevhodný výraz bude tam Putin, filuj, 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 mm, n Kámo, čo z tohto? ja to nemôžem zobraziť, lebo sú tam n -wordy. Mám tu fakt ako všetky verzie N-bomb, hej, nahadzané. Filuj, nie tam filuj, alebo niečo? Ani tri káčka tam nie sú. Netuším, netuším, Chris. Tvoj bod ma nenavidí, Chris na no dovol. Nikdy, to by sa nikdy nestalo. Nikdy. Áno, profiluj. Je tam profiluj? Profiluje. Á, je tam filuj. Jasné. Je tam filuj. Je tam filuj. No, tak to vyhodím. To už to, už to ľudia tak často nepíšu. To ja to nefilujem. N-bombín tam nehám a uh, ruského prezidenta môžeme tiež už nechať na pokoj. Dobre, Chris sorry, tak už sme na to prišli, bolo tam filovanie. Myslím, ja to třeba moc neřeším, mne to nevadí. Nefilujem toto fakt. Bolo to zakázané, no. Je to o tom... Dobre, musím utíkať, majte zaťa krásne. Starla, nech ti čo najskôr utešie, Maroš. Držkaj sa pekne v práci. Čau, čau, čau. Asi na co má človek, nebo u mne to je. Čau, Adel, krásny deň, prajem, čau, čau. <coughs> na co má človek náladu, i když poslední dobou to je... Čau, mám cecek, Pardon zároveň na sebe upozorníte, hele mu dal raid, tak to asi taky streamer, že, tak. A zároveň si i tohle menu a zase i ten třeba kto streamuje, komu sa dal raid. Ja to nechápem, prečo by to malo behať. Aj Petrovi som dal raid a Peter mu no ani poďakoval. Fakt reálne Rob Rob Robový dám raid, poďakoval. Ja asi, asi každý, ja neviem. Počkaj, boli ľudia, ktorí fakt no z tých veľkých mi poďakovali asi všetci. Myslím, že myslím, že Vojtani nie no, ale tak ten, si to nevšimol, tak prišli sme tam s 10 ľuďmi, k jeho 5000, no tak chápe, že, že tak ani ne hladinu vody. Um... Mm, no, premyšľam. Premyšľam. Ale keď som dal Petrovi raid, tak poďakoval. Robovi som dal raid, poďakoval. Všetci asi z tých, to, čo sme im dali raidy, tak poďakovali vždycky. Hej. Takže to ma iba mrzí na tom, na tom nie iba rajstovým, mňa to mrzí na celej tej top slovenskej smotánke, že proste oni si povedali, že nebudeme pomáhať tým dole, pretože my sme sa sem hore vyškriabali svoj pomocne, vlastnými silami a nebudeme nikomu pomáhať. Hej, ale zober si, Vojtech je väčší streamer ako Rest. samozrejme, Česká republika je väčšia ako Slovensko, ale dáva tie rejdy, chápeš? Takže ako kde je, kde je teraz ten problém? Nie... Ok, chápem, že Vojtech nedá raid čo viem, Petrovi alebo Herdinovi, ale dávajú ľuďom, ktorí majú 50 a menej divákov. Čo je na tom chyba, vieš, proste, čo viem, Peter dával dával rejdy, Peter dával rejdy ľuďom z tvare Twitcha keď si ich vyžiadali ľudia. Vždycky proste končí rejdom viac menej. A keď nekončí rejdom, mne to je normálne, už keď nikto nekončí rejdom, pre mňa to je už urážka proste, chápeš? Dobre si čau Marfen, čauko. Rejt, tak si Aj res poďakoval, res, res ďakuje. To je Však áno, mám to na alerte. Mám to na alerte, to je pravda. To je pravda, res poďakoval. Nefilujem toto fakt. Jo, ví o vás a najednou už vás, o vás ví další človek. Jak som říkal, klidne, každý stream, když vás každý... Tohle bych si rád dokoukal, bohužel máme naplánované mám naplánovaný předvánočný úklid a už mi dýchají na krk. Mám ešte pár hodín na to se zastaviť. Tak zatím, Menzo, krásny deň ti prajem, nech ti ide upratovanie od ruky a na upratovanie Vianočné ešte len bude čakať. No. Ešte len bude čakať. To, my si to nechávame na neskôr ešte. My sme teraz nedávno upratovali fakt ako celú, celú chalupu, takže teraz ešte máme, máme dosť času. Máme dosť času. Šriftík, ahoj, krásne ránko, prajem, Menzo, ďakujem, že si sa zastavil, veľmi si to vážim, držkaj sa. E Stream začne sledovať o jednoho človeka navíc. Máte 300 lidí za rok. Když streamujete skoro každý deň, no? no? tak 300 follows za rok není fakt dobrý progres. Ako nechcem byť zlý. 300 follows za rok není fakt dobrý progres. To, to, to fakt nie je dobrý progres. Čo vám ráme? toto <laughs> to fakt nie je dobrý progres. To je príliš pomalé. Myška, ďakujem. ďakujem krásne za Gifnutého sabika pre Krysa, ďakujem krásne. Ďakujem krásne. 8 Gifnutých sabikov. Či 8 mesiacov, tak pardon. 14 gifnutých sabov a krízy je našim sabom už 8 mesiačik. Ako som hral, rest je v tomto špecifickom osoba, proste si hráme na svojom piesečku Mateo, je Lidl rest a Jolo je dead. True, true, ok. To... A <laughs> proste, si tam šipek dodal to, že Jolo dead. <laughs> to je krásne. Ty máš názor, když dá malý streamer rejt nekomu veľkému, ja to radšej nedelám, připadá mi to hlúpe, rád abych znal na to obecný názor. Myslím, ja to třeba moc neřeším, mne to nevadí. Je to o tom, asi na co má človek, nebo u mne to je, <clears throat> na co má človek náladu, i když poslední dobou to je, pardon. I o tom, kdo si vezme tu odměnu, kam se pojeme podívat, to jsme tam otevřeli za prvé, aby lidi měli šanci podpořit právě třeba svého, svého streamera, jakoby oblíbeného. Za mě to může fungovat a jako by objem směry, O klidně velký, malý. Já si myslím, že ten velký si to třeba ani nevšimne, nebo někdy si to všimne a jenom si zapíšete to jméno. Blikne mu hlavou před očima to vaše jméno, ten vaš, ta vaše přezdívka. Říkám, třeba jenom hele, díky za, re, díky za usta, nebo díky za rej, jo, Dobrý, pět diváků, OK, fajn, nemusí to řešit, nemusí sa o tom rozpovídat, nemusí to být načenej, ale prostě už mu to ako by, v té uvízne. Jo, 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 presne, presne, presne keď som myslím, že keď som dal raid, Petrovi, myslím, že asi už dvakrát sme mu dali raida, tak prišla a podal čau, skotko si čus, hej, že vôbec to nebolo také skot, Kostudy. chápeš, že, proste, že, že, vie o mne. Že vie o mne. A to proste, keď o vás vie niekto ako Peter, to chápeš. To je proste pre mňa, to je boost ako malého streamera, chápeš. Ja osobne mám radšej Maťa Koresta. Ešte raz, a ešte raz budem počuť, že aký máš názor na to, keď dá malý streamer rejt veľkému. Ja viem, ja viem, už ideme ďalej. Ja viem, prepáč, prepáč. Je to, když budujete značku, proste dávate osoby vedieť. Cloud byl proti, co si tak pamätu, vysvetloval to tak, že ty boostuješ niekoho a on tým pádem bude viac viditeľný než ty. Akože asi som nezažil, že by Peter dal rejda, alebo klaudal dal rejda uh, alebo Herdinovi, alebo neviem o tom aspoň, ale viem, že dávajú rejdy menším. Hej? Čak možno to je tak, že tí menší buď post, boostujú tých ešte menších, alebo sa snažíš aspoň urobiť tu tých ľudí poslať k tomu väčšiemu. Hlavne tých ľudí niekam pošli. Hlavne tých ľudí niekam pošli pro toho malého to je zase mnohem větší, asi je to mnohem cennější. V tom smyslu, že najednou mu tam prostě přijde dalších pět lidí. Pro to fakt super, je to bomba. Je hey, čiže takto. Uh, bez reidu, či tam dávať ready velkým streamerom, malý streamery, malým, uh, uh, urobíš radosť počtom, počtom plus meno, uh, meno, veľkým, uh, Zapáme... iba meno, no. Zapamätajú si tvoje meno. Meno, dám otáznik. Takto. 20, 90... Á, to, to nikto nepochopí. Zapamätajú si meno. Ó, zapamätajú, to je dosť silné slovo, možno všimnú, ale to, jedno. 20, 20, 20. to vůbec je jedno. 30, 90, to vôbec není malý číslo, to je ako... Myslím, ako elbow ice to bear, mhm. Mm Hlavne počas svare Peter dával bomby raidy. Áno, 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 áno. Horvatík, čo máš dobre, povedz nám. Ja osobne mám radšej mať ako resta. číslo, nejde vám no, to zahybe. Je to strašne príjemný a pozbuzujúci. Klobe, pak ti pamatuje sa to, že ty musíš niekoho tým pádem byť než ty. No to je nesmysl, to je nesmysl. To je blbosť, to, je úplná kravina. Si myslíte, že keď dáte niekomu raida, tak ten človek od vás odíde? Poprvé, keď ten človek od vás odíde, tak by od vás odišiel tak či tak, takže ste to len urýchlili. Takže nemáte zbytočný človeka, ktorý aj tak by vám oné, možno vám síce vyhol view count, hej, ale to je všetko úplná zbytočnosť, úplná kravina, takto premyšľať, úplná kravina. No, ja, ja, sa bojím dať, dať niekomu rejda, alebo ten človek odíde. Však on odíde tak, či tak, proste keď si nezaujímavý, nezaujímavý, tak ten človek aj tak, či tak odíde od teba. To je jedno, či odíde dnes, alebo odíde zajtra, chápeš? Ahoj, kaku, z krásné ránku. Ča, ako sa vyspinkal? Čau, Saši, čo si dobre kúpila? Pretože, to, som slyšel taký argumenty, že radšej nebudu dávať nikomu raid. To je taká kravina počúvaj ma, to je taká kravina. Nebudem dávať nikomu, nikomu raid, pretože to, že... Jak to tam bolo? Bude viditeľnejší než ja. Dement. Pretože tí ľudia pak Mače je ale momentálne moc šek, niečo sa stalo s Mačom. Dal som si rohlík s volským okom 4 krát. To je koľko kilokalórií, to si neviem, vyrátať. 4 krát volské oko, či iba 4 krát rožok. Volské oko, dáme, že normálny kus 4 krát. A rohlík biely 4 krát. Čo? Ban má vyše mesiaca už Á, a Twitch mu neodpovedá. Jako? si krídla, budeme mať obed. Mm. Ale čo už ma, za čo ma ba netuším. Špatne som sem po polnoci, ja tiež kakus, ja som zaspal až o, o druhej. Skoro 6 hodín sem bez kamoša na Discordu a kecali sme. To kakus, také večery si pamätám aj, ja. také večery treba. Ale ešte musím zraňakovať. Juro, ty si mal 4 kavolské oko a 4x rož, rožok. To je 900 kilokalórií, kámo k němu, nebo chodit ke mně. No tak to je hodně malý sebevědomí, že jo? Tak to je prostě o tom, že když ty lidi se přišli podívat na mě, tak uh, buď se jim zlíbí, buď se jim líbí, nebo sa jim líbí to, co dělám a budou chodit dál, přijdou prostě zůstanou, a nebo se jim líbím a nejsem jim sympatický a zrovna tam všeho náhodou jsou, no tak stejně už jako později nepřijdou, že jo? Navíc já teď končím, řekněme, vypínám ten stream, dál už tady nebudu, to znamená, co nechám svoje diváky jako někde v tom vzduchu prázdnu. proti opravdu však jsem dává rydy, tak by, by proti tomu, nebo som to nepochopil. Ja neviem, taky som ho videl, jak ako dáva taky. a chodí a občas si vyberie niekoho malého a skočí tam, jen tak, aby ho po, jako pozbudil nebo podpořil. Ja by se sa zbudil a za nemám snídaný, kako za My v tom spolu, my budeme mať poriadnu kačicu. Mm. Ešte musím ísť ráňakovať, čo je, že ráňakovať? Videl som to niekoľkokrát, takže... Sám neviem. V rejdu našel asi polovinu ľudí, čo sledujú, takže to nedelejte. Ja také, ja som díky tomu objevil pár ľudí, ktorí mám teďka medzi sledovanými, občas tam zaskočím a... Jo, jo, jop, to je presne, to je, to je, to je strašná pravda. Vďaka, raj, vďaka rejdu najdeš ľudí, ktorých by na naražil. Bez rejdu ti tam, tam tí ľudia zostanú. Poveď, čo si robili z... Uh, tak možno výhody. Prečo áno. Uh, výhody, nevý, uh, nevýhody... Bez tam tí ľudia zostanú. Okay. Uh, to je nevýhoda. povedzte, čo sme robili, to je to nie je výhoda, to je porejde z niekomu divákov. to je výhoda. Nebudem už dávať, lebo to je nevý, to je blbosť. Ľudia si vás zapamätajú, to je výhoda. A dávať raidy veľkým streamerom je vždycky iba výhoda, povedzte, čo ste robili, čo ste hrali. Ne, vždycky sa to takto trefí, ale inak výhoda. Vďaka raidom najdu náj, diváci nových streamerov nových, možno obľúbených. Četia, ja premýšľam, ako to spravíme, keď si idem robiť raňajky. Jak, jak, to jak si vás zoberiem? True, Veronika napríklad som nikdy nenašla. No, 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 presne. To v čom máš tú mapu X-Mind, sa to volá. X-Mind. Ale nemám, nemám, platenú verziu, takže to je iba free verzia. Free, free verzia. ktorá vás obmedzuje v nejakých veciach, ale ja som spokojný. Robí to, čo to potrebujem, takže pohoda. Četia, ak si vás zoberiem, to mám zapnúť stream na, mám zapnúť stream na Instagrame. A prosím vás, rozdíl mezi hostem a raidem, jo? Na si to, pamatujte si to. Raid, host už neexistuje, takže to je zbytečné. Raid je, že ti diváci se vezmou a celý to skočí, celý ten stream, všichni ti diváci, kteří tam jsou i s vámi, skočí k tomu streamerovi přímo do jeho chatu, přímo na jeho stream a jste tam, jo? Když to host znamená, že když někdo přijde k vám, tak vidí toho streamujícího, kterého jste hostli, ale není v jeho chatu, je ve vašem chatu, zůstáváte u vás. Jo, je dobrý si to rozlišit. V tomhle v tom ten raid, když končíte raid, je Na mnohé... Instagramový stream. Tak dajte mi chvilku. mi jaká je situace. Zistím, aká je situácia v kuchyni chat a dal by som stream na IG. No na Twitch nemôžem. Nemám ako. To by som musel tento vypnúť a ja to fakt robiť nebudem. Job, job. Díky, Šipek, za ja to pripnúť správu Tetru. To, to je veľká pravda. Aj mi odpovie niekto z nich. Oni, mi, oni ma ignorujú? Dobre, čet. Sekundu, idem zistiť, aká je situácia. Hneď som späť. Má novinky. To som pri polomilom, nemáš za čo. <laughs> Oni tu ešte nie sú. Ja som myslel, že už sú tu, tak nie sú. Takže nič, tak pokračujeme. Pokračuje, moja chyba. Mnohem jako efektivnější a lepší. Dávajte raid, nedávejte host jenom. Já mám nastavený autohost, to znamená, jak když tak můžete na mém streamu vidět, když se někdo podívá na můj profil. další pár, další pár lidí tam je. Zlišit. V tomhle v tom ten raid, když končíte raid, je mnohem jako efektivnější a lepší. Dávejte raid, nedávejte host jenom. Já mám nastavený autohost, to znamená, já když tak můžete na mém streamu vidět, když se někdo podívá na můj profil, tak tam vidíte, že tam mám prostě některý, kteří streamují aktuálně. Jo, XS, Klauda asi možná taky teďka ja, už jsem tam přidal, Viga, Viglega teda, Růžu, VV. Hej, podle mě je, je zbytečné asi řešit host, protože... Chápeš, počkejte, to dobrá písnička a že to je celkom dobrá pesnička, no nič, pridáme ju, no ne? Hodím si ju do obľúbených. Práka, další pár, další pár lidí tam je. Máš TikTok? Ano, už mám i dám takto... Jak to spravím? Úplne potichu som dal hudbu, počujete ju ešte? ...TikTok. Prosím vás, kdo chcete, môžete mne podpořit. Uh, hoďte, mi, hoďte mi follow na TikToku, pretože když ich tam bude tisíc, tak sa mi tam odemknú nejaký ďalší funkce a mě zaujíma, ako to funguje. Tak prosím vás, hele, už streamujeme, máme všetko... Konečne trocha cukru, výborne. Je to počuť dobre, aby, aby sme mali ľudu. Tak, kapitál číslo 5, trošku cukru. Nastavení už máme nějaké zkušenosti, něco jsme rozjeli, začali. Pojďme se podívat na kapitolu. <laughs> a vy, Matlavko, já ja vím. Pojďme se podívat na kapitolu trochu cukru. Jo. Trochu cukru se to kvůli tomu, že aby jsme ten stream ještě maličko osladili. Jo, nějak prostě jedeme, máme tam jednoho, dva, tři, pět lidí, deset lidí, to je jedno. Pojďme si to malinko vylepšit, ten stream. A to nějak za to stojí. no. Jedna věc, kterou si. Takže to bude kapitola 5.1. Emoty. OK, to není nič nové zatiaľ. Nezapomeňte zapnúť a ktorú využívate. Sú to dva doplnky. Better TV, Frank, Frankrfest, to boli FFZ emoty na kanále, kanáli, alebo čtu. Môžete si nastaviť na tých stránkach doplnky do prohlížeče, ktorí vám, vám vlastne rozširojujú tú uživatelskú skúsenosť. Je to niečo, čo vám proste vyleje. Ako sa píše Seven TV? Seven TV, takto, či Seven TV? Je to lepšie. Ten divácky. Jedna pohodlná dopisomky od mňa. Migne, ešte 130 strán čítania. Wolfig nerieš to skôr takto, skôr si opakuj to, čo si už videl. Nejdeš teda na 100%, že nemusíš vedieť všetko. Píš ta krásne ránko, ahoj. Už je aj 7 TV, 7 TV, hej, sa to volá. Takže český, keď, keď prídu ranejky, ja som myslel, že už sú tu, ale oni ešte len odišli, tak dáme Instagramový stream a pôjdem do kuchyne s vami, tak si hoďte follow na Instagram, to nemáte, lebo tam prejdeme so streamom potom zážitek ze streamu, jo? nejenom pro vás jako pro diváka, ale samozřejmě, nebo takhle, nejenom jako vy, že jako streamer, nebo že když se někdy díváte, ale i když někdo přijde k vám na kanál a máte to tam na Insta, máte tam vlastně vybraný emoty kanálu, jak v tom Better TV, tak, tak ve FFZ, tak je to lepší zkušenost. Jedno plus, který třeba možná nevíte, do, FFZ, do FFZ si můžete nahrát vlastní emoty, jo? vlastní emoty na kanál. Možná je to příležitost, jak si vylepšit ten svůj chat, pro diváky, pro ty, pro ty, co tam sú, o nejaký vaše emoty. Môžete si už pripraviť dopředu, i když ešte nejste, třeba, afilie. Počúvaj ma, uh, toto mi vysvetlí. Vlastné emoty vo Frankface, uh, Frankerface, toto je zadarmo, nie? Toto je zadarmo, nie? Vlastné emoty, vlastné emoty sú zadarmo, ale vlastné emoty máš všade, ale platené, nie? Nie? Šipek potrebujem radu. nebo máte vyčerpaný ty limity na no ty, tak si můžete předpřipravit. Můžete si připravit nějaký vlastní emoty, které si můžete otestovat na tom kanále, jestli vůbec jako mají smysl nebo nemá, jestli se hodí, nehodí, jestli, jestli to jde nebo nejde. Do Better TV se taky dá vlastní, to používám, je tam nahrané, ty, co se Tak super. No tak vy tak, ja si to udělám jako poznámku taky. Takže využívejte to. A jsou to dva doplňky, které doslova zadarmo vylepší tu diváckou zkušenost. Jo? Zvlášť, se pokoušíte přivádět divá... Čakaj, do Better sa nahrávali vlastné emoty. No ale či sú platené alebo zadarmo, Mišo? To ma zaujíma. Seven, čo, čo, to platíme? Better TV to platíme, či Seven TV platíme? Aby si mal väčšiu kapacitu. Aha, čiže sú zadarmo. OK, či tiež sú zadarmo. OK. Že tu sú zadarmo free, hej. OK. A Seven TV? Váky odinút a naučíte aspoň maličkou používať tenhle si nástroje. Nicméně, jak říkám, můžete to využiť. je to, je to super záležitosť. a velmi doporučuju trošku si s tím pohrát. Jedno... Sekundu, Máme se jako sub? Jasně. Vlastní emotikony a badge, jasně, to znáte, uh, znáte asi úplne všichni. To je proč všichni chceme být aspoň ten affiliate, to, aby jsme mohli mít prostě aspoň základní pozice pro ty vlastní emoty, mohli používat, protože to je to jedna z těch věcí, které na tom Twitchi jsou unikátní. A jedna z těch věcí, které podporujú tu diváckou zkušenost. Naprosto perfektní záležitost. Takže pokud máte možnosť, kdykoliv máte možnost, jakkoliv máte možnost, tak to využívejte, udělejte si vlastní. Můžete vyskúšať dva přístupy, tady v tom, s čím jsem zátky trošku bojoval, tak možná nejaká vlastní ještě zkušenost. Vždycky je otázka. Vsadit na to, na tie vokoukaný emoty ve smyslu prostě všichni chtějí, že jo, love, všichni chtějí, teďka pok, asi všichni chtějí, happy, nebo ja neviem, nějaký high a podobně. To máme vlastné emoty, máme úplně na všechno. Tak je otázka, jestli jít touhle cestou, udělat si sérii toho, co už stejně všichni mají, akorát to udělat po svém, což nebývá vždycky nejsnadnější, a nebo jestli zkusit trošku něco jiného, jít trošku jinou cestou. Jednou z věcí, kterou si můžete pohlídat už když začínáte, a nebo když už jste nějak pokročili a tak dále, tak si trošku poladit tu stránku s profilem. Když si sjedete po ten stream, že jo, já nevím, jestli to funguje na telefonu, teď nevím, ale na počítači, když se podíváte pod stream, tam jsou ty informace o vás. Ta stránka s tím profilem na Twitchi je to unikátní příležitost představit vás vašim divákům v tom nejlepším světle. Jo, můžete si tam prakticky napsat, co chcete. Máte to pod kontrolou, co tam o sobě dáváte vědět. A je to jedna z věcí, kam se lidi dívají. Není to nějaká zapomenutá věc, jakože to leží někde stranou, ale to je věc, kam se opravdu lidi dívají. A když si chcete něco o tom streamerovi dozvědět, tak se tam prostě jdete podívat a něco si přečtete. Jak se jmenuje, kdo to je, odkud je třeba, co ho baví, co vůbec streamuje a podobně. Tohle všechno, když si tam můžete napsat nějakou srozumitelnou formou, tak je to super. Doporučuji si s tím pohrát. Můžete samozřejmě zvolit úplně libovolný přístup. Někdo to tam má jen tak jako Niekto to má zase ako vypľaný a podobne. Inspirujte sa, nemusíte kopírovať niekoho jak to má, nemá a tak dále, ale inspirujte sa a mníte... Ja sa inšpirujem ma. Ja som nepovedal, že si musíš preplatiť 7TV, aby si mohol dávať vlastný emo, tak prečo to tam píšeš a so môžeš nahrať emoci za free, vlastný čítaj. No ako kto sa tam pozerá, veľa ľudí na to seré, to je pravda, no to je pravda. OK, takže tým pádom toto nemá zmysel tu uvádzať. Toto nemá zmysel uvádzať, keď je to vš pre všetky rovnaké free emoty, vlastné emoty a badge stránka s profilom. Okay? Na paměti. Ďakujem, Mišo. To že jde o to, abyste se představili lidem, tak jak chcete, aby vás viděli. Nic víc tam v podstate o nic nejde. A měli ty nejdůležitější odkazy. Pokud by vás chtěli nějak podpořit, aby věděli, jak to mají udělat. Pokud by vás chtěli sledovat, aby věděli, jak to mají udělat. Pokud máte třeba Discord nebo nějaké sociální a... sítě, tak aby, věděli, aby, měli kam kliknout a měli se kam podívat. Hele, třeba jedna z věcí, když byla tá tvář Twitche, zase jenom jo. když třeba Cloud, to jsem viděl u Clouda zrovna, když procházel ty streamery, tak když ho někdo zaujal, aspoň maličko kouknul, anebo i když se na ně podíval a něco se tam jako odehrávalo, tak si jel dolů a podíval se na ty panely. Jo, a pročet si to, nebo aspoň projel prostě bleskově pohledem a, a u něčeho se zastavil a myslím, že to opravdu má smysl. Není to zbytečný. Stojí za to si s tím pohrát a udělat to nějak inteligentně. Úvodní video. Tohle je jedna z nejvíc podceňovaných věcí a já jsem uh, na to upozorňoval už několikrát od tváře Twitche. Tvář Twitche mě donutila udělat si úvodní video. Věřím tomu, jsem přesvědčený, úvodní video, že je jedna z cest, jak o sobě dá zase vědět. Podobně jako je ta stránka s profilem, když někdo přijde na ten váš profil, to video se hned automaticky spouští. Díke, díke, dobrý, díku, díku. To video má několik výhod. Ta výhoda je, že je krátký, maximálně minutu víc vám to nedovolí. Je delší, než minutu tam nedáte, to znamená, je to relativně stručný. Je minuta může být někdy dost, ale <laughs> je jako dost na to, aby to lidi zkoukli. Jo. Ale hlavně, vy se podíváte na tu stránku a to hned začne mluvit. To znamená, když si podíváte potom někdy, až nebudu vysílat, takže budu streamovať na ten môj profil, tak uvidíte, co tam já som začal. Hej ty, jo ty, jo, a teď jsem začal a vítej na kanál YouTube, myslím, a tak to pokračuje. Občas, když se tu podívat na svoj... Na... O, uh, pustite reklamu modi, prosím. ...svojí stránku, tak to na mňa vždycky vybavne. Ale hlavne, zase opäť, je to spôsob, jak naprosto kontrolovatelným spôsobem, 100% kontrolovatelným, môžete prezentovať sami sebe v tom nejlepším svietle, ukázať to nejlepší, co ste udělali, nebo co nejlepší u vás ten človek najde. To znamená, když niekto príde stream že sa tam jde podívať, že sa to deje, občas mi niekto nechá follow jen tak, proste, že z nejakého dôvodu ja ani nejsem na Twitchi, já jsem někde prostě venku nebo v práci nebo kdekoliv přijdu a najednou se tam objeví follow. Přikládám to tomu. Děje se to od té doby, co jsem natočil, to jsem si tam dal to úvodní video. Takže nevím, jestli to funguje 100% nebo jestli to funguje, ale jsou to další vstupní dveře pro to, aby vás někdo poznal, aspoň trochu. A vy fakt máte možnost se naprezentovat tím úplně nejlepším způsobem, jaký si vymyslíte. Jo, říct, co děláte, kdo jste, velmi krátce, velmi stručně do jedné minuty ukázat něco z toho, co děláte, klidně tam přidat nějaké nejvtipnější, nejvtipnější věci. Ať... My máme, my máme video. Nemám, nemá do na prvom mieste, ľudí nabudíte a ti nalákáte na to, že stojí za to vás sledovat. Jo? Úvodní video. Jestli někdo nemá úvodní video. Navíc je to zadarmo, prosím vás, nic za to neplatíte. Jo? Je to reklama, která je úplně zadarmo. Jo? Takže asi takhle. Tak prosím, teď jdeme na tu kapitolu, kterou, na kterou čekají úplně všichni. Pozor, pozor, někdo sem leze oknem, připravte se na nájezd za tři. Ano. Tři, dva, je, oni už tady, aha. Pf, co tu dnes děláme? dneska děláme, dneska si probíháme jako, jak růst na Twitche, Je to takový ucelený návod a tím, že jsem říkal, že je ucelený, tak som si neuvědomil, že on je opravdu jako velmi velký. prišli přišli jste na tu úplně nejlepší část, jo, protože sledujte sami, počkaj, já vám to ukážu, kde brát diváky. Sekundičko, chat.